Dodo, uciecz mu, uciecz mu. Dodo, uciecz mu. Dziecko, trzeba zakopać trochę. Zakopaj ją. Pozor, kryki tam nie chodź do nich, do kryków, chodź wąku. Tak. Co ty, Bobo? Nie sniacio, bo mu... Dobre. No poď, ideme sa už prezviesť, vysúšiť. Už dlho, si tu 2 hodiny a smrkaš ešte. Tak aby sme nemali z toho nejaký problém. Si sa vyšali od 10. No, Nie, už teraz nie. už poďte, poďom. Potom. Poď, ideme sa oprášiť, prezviesť. Ale sa už nebudeme. No ale však smrkáš, Bobo. Nemôžeš chodiť sa prechladiť. No, choď. A ešte jedna rukavici, čapku tu má. Sa mu sušia. Je slnko. A obroď sa tady. Aby som ťa mal. No, pozri sa na mňa. Dvihni hlavu. No poď. Dole, Honzo, hore. Takto ide. Dobre. Dodo! Kukuk. A tu cez ten veľký kopec. Tak. Veľký kopec. Tak. A dole šmik. Dobre. Dávaj, Honzo, hore. Bobo. Dávaj, Honzo, hore. Ja už ani nevládze. O, sa dneska toho sa narobil. No poď, ideme sa prezrieť. Poď sem. No, táto je koniec.